To by sa mu tak páčilo. To je taká misterka. Tu sa mu ide za... Jeda, Rúťo, ty si mal svátek? Dobre. Aj sme spievali Happy Birthday, nespievali sme Happy Birthday. Všetci viete, že prečo by sme mali hrať zvony. A keď je druhý to, ne? Lebo potrebujeme tie veci na to, lebo však inak nechytíš tie družice, ne? A to je vlastne od nás, aby sa ti tie kešky hľadali ľahšie, ako sa ti hľadajú teraz. Poď. Daj kaprútik. Poďte všetci von. Ideme vyskúšať darček. Ste sa zbláznili všetci. Nero. Tak.